Wow, akože, čo sa mi nestalo. To je vážne divné toto. Upratujem trošku, už mi je lepšie. Au. Upratujem mi trošku lepšie. A narazila som proste na toto. To sa vám niekedy stalo? To čo je toto? Bože, veď ja už chcem jesť zase zdravo. Čo nie je všetko moje, hej? Toto je moje. A to je Natalejné. Takže asi niekto, kto to tu zanechal, tak proste, no, tak vedel, že mám proste toto rada. No toto mám tiež veľmi rada a Natinka tiež. Aj toto, aj toto. Aj anízové keksíky. A toto chcem. Chcem. Toto je trošku také, že neviem, čo ma popadlo. To asi zjem mimo. Toto som trošku nepatrí asi. Tu by som najradšej zjedla celé sama, ale podelím sa. Takže to je tak napomedzi, hej? A bielu čokošku. Dobre, no. Ale to neznamená, že láska nenašla jí. Výborně. Nie si sám na vine. Zdá sa, že sme príliš rozdielni. Dnes vyrobilo štúdio VDSP. Zvukový majster Michal Kmeď.